lieva. Tak a v tejto chvíli, že všetko odobrené, tak sa presunieme na štartovaciu čiaru, pripravíme časomieru, opäť budete vidieť bielú vlajku, tá prišla v tejto chvíli. Páni, rád je vaša podiela. Odštartovaný máme ďalší pokus. Bartošové lehlovku, pozrieme si kôž, ten nevyšiel asi ideálne, takisto. Spolupráca Bečkar, hlavný prúd, takisto nevyšla. Toto nevyšlo úplne Bečkar, nestihol na základe toho, že dlho trval ten spoj Bečkar versus útočník, potom nestihol ďalší svoj Bečkový spoj. Tak teraz neviem, je to na vás. Zatiaľ ešte ten pokus otvorený. Tak ľudia, chcú, aby ste to dokončili. Chceme vidieť výtlak vašej mašiny. Tak na vrate budeme mať, páni to dokončili. Takže ja to chytákom. Rýchlejší terč 43-70 od Turčiansky Michal.